Dneska vás vítam pri našom novom videu a dneska v tejto tu hre budeme troliť ľudí. Neviem, ako sa tá hra poriadne volá, ale ideme troliť ľudí. Dobre. Portneme si tu auto a pôjdem trošku preč odstade. A urobíme si z tých ľudí trošku srandu. Aha. Je tu má takto dom? No práve. Tak. A práve, kde sa prelije? Tu. Ačka, kde to je? Tak, kde sa to dajú? No, toto. Ideme tu dole. Nižšie. Alebo hore. Neviem, kde to je presne. Tak už som začal hororové našiel. Nie je to, čo som hľadal, nemohol som to nájsť. Ale fakt je to skoro ako neviditeľné. Tak ideme potroliť prvého človeka v tejto hre. No a máme tu prvého človeka, to je asi dievča. Tak ja sa tu skryjem. Tak kde, aby ma nevidela. Nebudem pozerať, čo ide robiť. Že ide do domu. A kúka do mobilu. Aha. OK, ide dovnútra. Nech nezamkne. Nech prosím, nech nezamkne. Tak behnem rýchlo do jej domu, stade tu. No joho! Idem byť tajomný. Akože fakt. A máme taký rýchlejší proces, aby sme ich tam mohli strašiť lepšie. Takže vyzeráme ako neviditeľný, ale keď sa zmenšíme úplne na batoľa, a teda skoro aj nepôjde vidno. No dobré, je nás vidno, bo sme svetli. Skúsim nájsť dačo iné. Máme tu už ďalšieho človeka na trolenie. Keď je doma, tak tam sa zvoním. Tak takto skryjem. Za to, aby ma ďalej nebolo vidno a tak to budem klikať. Ha! To je fakt, že dobré. On akože fakt není doma, ja som tu už neviem po koľkýkrát sa zvonil. Tak ja sa mu skúsim úplať do domu. Až? No. Nejde. Gráž nejde, OK, má to zamknuté. Čiže by zozadu to išlo? No, nechal sa to aj dve, tak ja sa to nemôžem. Aha, dáme gáľa, že tam nie. Som jeho dome. A teraz sa tu budem strašiť, neviem s tým, ale dobré. Teď ukáž. Otvoríme dvere. A robíme si z nej takého srandu. Viete, čo idem teraz postaviť? A máme ich tu pár. A ja ich skúsim rozhľadať skoro po celom dome. Už nemôžem pokladať, ale urobil som to aspoň takéto tu dačo. Takže je tu hromada. Hop, skúsim to preniesť sem. Mám toho červeného batoľátko. Dám ho sem. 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 A keď je to taký dobre skryté miesto, skúsim dať kde skryť. Čo je sa napíše, alebo čo mi naposila? To je na čo? Dobre. A budem to pozerať, kedy príde. On to akože fakt mohol livnúť. Tak to je to ukradla tá zbabetka. To si na mňa dělá srandu.
Nemôže si dám. Keď hej, tak to bude sranda. Takže on je super. Ja idem hore. To zamkla. To zamkla. Tak to fakt nebude super. Asi ma ignoruje, ale ona ma hľadá. Počkaj, ja ti dám nejaké veci. Počkaj, kde mám to? Tak. Ježiže, hľadá položiť. Aha, všetky som už rozložil, takže nemôžem. Škoda? Dobre, ideme ďalej strašiť. OK, tam sa nedá dostať. No, ona tento nám zamkla. Takže ja začnem tak je tu strašiť. Dole idem sem. Po schody. Neviem, jak sa volá. Tak. Tak. Fantastické. Aha. Aha. A na story. Tak. Trošku ich tu vyprankujeme. Asi odišla, ale neviem, počkaj, ja sa skúsim schovať do toho domu. Ale nie do toho, ale do toho stromu. OK, vidím ju, počkaj, si dobré bábätko. Skryjem. Ale to je fakt, že... Kde? Ona išla fakt na tie dvere. To si so mne dělal srandu. Ja ju zdrhnem. OK, ja som fakt nevšimla. Alebo ma ignoruje. Ty dvere nemôžem otvoriť, lebo má to ešte cez zamknuté. Kde? Ona ide hore!
Tak. Kde je? Ona si fakt od... Idem za gauč, idem za gauč. Idu. Dej ho dom a to sa mám odkopovať. Dobre. Utíkol som mu. Toto fakt, že je dobre. Vole. Ty vole, tak toto bolo až fakt, že veľké šťastie. Toto je fakt, že to je fakt, že fantastické. OK. Je dole. Ty vole. Ani si to zdali, alebo neviem. Zase vonku. Idem za gauč. Vieš, jak to za gauč? Nedá, škoda. To je fakt, že fantastické. Tam ten. OK, neviem, kde sú, ale idem preč. Tak. Nie, to na... Ne. A dve sa zatvárajú. A ja idem tu dole. Pomoc! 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 Mi ma svetilo z očí. Ona ma vidí. Čo ma skoro není vidno. To si na mňa neho srát, ja som sa spadol dole. Tak to je fakt, že super. A keď sa vám to video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a ideme sa pri ďalšom videu.
Tak čauko.